Na mohutnej skale nad riekou Orava stojí Oravský hrad, symbol sily a krásy. Jeho korene siahajú do 13. storočia, postavený po tatárskych vpádoch. Komplex hradu zahrňa dolný, stredný a horný hrad. Spolu až 155 miestností rozmiestnených naprieč areálom. Na prehliadke zdoláte 754 schodov, vedúcich medzi úrovňami a vežami. Najvýznamnejšou prestavbou prešiel za rodu Turzovcov, ktorým hrad patril od roku 1556. Ich zásahy dodali hradu dnešnú podobu. V objekte sa snúbia gotika, renesancia, baroko aj prvky mladších slohov. Hovorí sa, že na hrade blúdi biela pani, žena, ktorú jej manžel mečom poznačil. Má sa zjavovať 2-krát ročne, kráčať v bielom odeve a jej ruka údajne krváca. Hrad zažil požiar v roku 1800 a dlhé obdobie chátrania. Po rozsiahlej obnove v 20. storočí sa stal múzeom. Dnes pozýva na denné i nočné prehliadky, kde spoznáte všetky tajomstvá jeho múrov.